A jsme v terénu, na našich silnicích a u problému našeho motorismu a dopravy číslo 1. Naše silniční síť je podprůměrná, přetížená. Vozovky jsou úzké, mosty ještě užší. Zvláštností je vysoký podíl nákladní a autobusové dopravy. Velký počet úrovňových křižovatek a železničních přejezdů dovoluje jen 50-kilometrovou průměrnou rychlost. Slovom ako soľ by sa nám už zišla diaľnica. Hovorí sa o nej už od 33. roku a dokonca v 39. ju aj rozostávali. Rozostávané úseky a mosty medzi Prahou a Humpolcom a na Morave pojali do trasy chystanej diaľnice, ktorá bude prechádzať celou republikou, spojovať všetky dôležité centrá a naväzovať na viacerých miestach na európsku sieť diaľníc. S výstavbou sa má začať v roku 1968 a dokončená má byť v roku 1990.